Priatelia, ponúkame vám nami vyrobený očistný set proti negatívnym energiám a na príval pozitívnej energie. Je to skvelá pomôcka k dosiahnutiu harmonického života a osobného šťastia. Cena za set je len 29,90. V našej ponuke je aj ručne vyrobená Ouija doska aj s planžetou, držiakom na vonné paličky. Balíček obsahuje aj vonné tyčinky s aromou dračej krvi. Skvelo využiteľný ako dekor vo vašej domácnosti. Cena 16,90. Viac informácií na našich sociálnych sieťach. Ja to hovorím, že to cítim. V prvom rade ti chcem veľmi pekne poďakovať, že si nás pozval do tohto skvostu. Povedz nám prosím ťa, kde sa nachádzame, čo to vlastne je. Je to veľká zaujímavosť, lebo stojíme teraz v šlachtickom sídle a je to najstaršia budova, ktorá bola obývaná nejakými ľuďmi. Nerátame samozrejme kostol alebo hrad, ale táto stavba bola postavená v rokoch 1609-1610 a nechali si ju postaviť manželia Drugetovi. Bola Katarína Nádažďová, Bátoričkina mladšia dcéra a jej manžel Juraj Druget, ktorý mal hlavné sídlo na východe Slovenska v Humennom pre potreby bývania na šľachtickom pánstve, lebo tá Katarína dedila po svojej mame Alžbete, tak si postavili menšie sídlo, nepotrebovali nejakú veľkú stavbu, ale ako určite honosné pre potreby bývania tu na šľachtickom pánstve. A to stojíme práve v tej najstaršej časti, takzvanej Drugetovej kúrie, tak ju v súčasnosti voláme. Chce so mnou niekto komunikovať? Prostredníctvom tohto zariadenia budem počuť tvoj hlas. Dole sme zaznamenali veľa aktivity. Tak ma zaujíma, či sú tu nejaké duše. Sú tu nejaké duše habanských detí? Odpovedaj mi do tohto zariadenia, prosím. Počúvajme. Chce so mnou niekto komunikovať? Prostredníctvom tohto zariadenia budem počuť tvoj hlas. Dole sme zaznamenali veľa aktivity. Tak ma zaujíma, či sú tu nejaké duše haganských detí. Odpovedaj, haganských? Habanských. Sú tu nejaké duše habanských detí? Odpovedaj mi do tohto zariadenia, prosím. Počas seansy s diktafónom je jemným šepotom počuť slová "nie je tu". Chcem počuť tvoj hlas. Jak som rozprával tie informácie o tých habanských deťoch, tak mi Ovilus povedal, že informed, že som informovaný. Myslíte, že to môže mať nejaký súvis s tým, čo som práve hovoril? Možno je všetko v podstate, ale pokiaľ sme si není istí, ideme skúšať ďalej. Prečo sa to vlastne volá kúria? Čo znamená slovo kúria? Kúria je niečo ako menšie vidiecké sídlo vysokej šlachty, čiže možno ešte s pridanou hospodárskou časťou, ale nepotrebovali to také rozsiahle, ako mali tie svoje hlavné sídla. Lebo šlachta kedysi poväčšinou mali svoje nejaké to sídlo, kde bývali stabilne. Alžbeta Bátorejová po svadbe sa presunula z Ečedu do Šarváru ku svojmu manželovi a tam potom bola teda vlastne akoby šarvárska pani. Ale ďalšie panstvá, ktoré mali roztrúsené po celom Uhorsku, tak
tam takisto si stávali nejaké bývania. Tu nádaždejovci postavili veľký kaštiel, ten stal kúsok od tadeto a toto je stavba, ktorú teda tá mladšia dcéra Katarína. A takto aj berieme, že rok 1610 Alžbeta bola ešte na slobode, pretože uväznená bola až na konci roka, 29. a 30. decembra. Takže celý ten rok 1610 od jej svadby Kataríninej 6. januára 1610 tu v kostole Čachtickom až po teda to zatknutie mamy v decembri bol rok, kedy sa i samotná Alžbeta Bátoriová mohla pohybovať tu v týchto priestoroch. Práve ideme vyskúšať nové zariadenie od slovenského výrobcu, tzv. Spirit Voice Radio, ktoré je vyrobené na princípe Spirit Boxu, ale toto má o funkciu potláčania šumu naviac. Nie, to... Kto si? Povedz mi svoje meno. Koho sme počuli práve? Zaznamenali sme nezrozumiteľný ženský hlas. Čo? Moje meno je Lukáš, ako sa voláš ty? Kde sa práve teraz nachádzame? Nejaké tvoje pocity, zážitky, čokoľvek. Zažil si tu niekedy niečo strašidelné? Deje sa tu vlastne niečo? Je toto miesto spojené s nejakým úmrtím, konkrétne s Bátoričkou, alebo Ficko, alebo niečo s touto historickou udalosťou? O Bátoriovej sa hovorí a výpovede svedkov tomu dokazujú, že páchala nejaké nepravosti na teda tých dievčatách, či už to boli tie slúžky, alebo potom nejaké ďalšie dievčatá, ktoré slúžili u nej. A jedna z výpovedí svedkov, ktoré sú zaznamenané v serióznej literatúre, pretože niektoré tie knihy napísali skutočne renomovaní historici, archivári, tak tam sme sa dočítali, že výpoveď jedného zo svedkov hovorí, že počas svadby svojej dcery Kataríny stihla ešte spraviť zo sveta, sprevodiť alebo umučiť dve dievčatá. 93 svedok Jan Andači, kastelán z Čachtického hradu, uviedol, že v čase drugetovej svadby, to bolo toho 6. januára, zamordovala dve devy, ktoré potom pochovali v Kostolánoch. Prvý kto? Sme tu prvý? Ďakujeme. Tento mužský hlas nám povedal slovo prvý. Asi som prvý, k tomu dal príležitosť prehovoriť. Tento istý hlas zaznamenáme ešte párkrát. Prvý kto? Sme tu prvý? Ďakujeme. Prvý kto? Sme tu prvý? Ďakujeme. Počul si to, že prvý? Medzi nami, ako teraz si vstúpil prvý. Ďakujem. Kto si? Povedz mi svoje meno. V súčasnosti tá stavba má taký tvar písmena J, keď sa na to pozrieme z výšky, ale nebolo tomu tak hneď od začiatku. Tie šľachtické sídla sa stávali postupne etapovite, vždy nejaká tá nová generácia si niečo pristavila, takže teda je aj zaujímavosťou to, že stojíme v tej najstaršej časti a že mali priestor pred stavbou ešte vykopať jamu a zaklenúť pivnicu, ktorá je teda pod nami. Takže aj to je neoddeliteľná súčasť tej stavby. A tá je zaujímavá, pretože je pôvodná a za celé to obdobie nebola zničená. Čiže tá atmosféra tam je taká možno ako keď to bolo spravené pred tými vyše 400 rokmi. V tento moment mi ten istý mužský hlas vraví zostaň. Chce tak táto duša muža, aby som neodchádzal z miestnosti? Povedz mi, kto si? Čo? Zostaň? Čo? Zostaň? A ja som počul zostaň. OK, zostanem. Petrov výrobok na komunikáciu s duchmi je jednoznačná topka na interakciu s neživými. Hneď na to dostávame opäť čudný ženský výkrik. Vzbudzuje to vo mne pocity volania o pomoc. Čo si myslíte vy? Napíšte nám svoj názor pod toto video. A práve aj tu v okolí, len pár metrov odtiaľto, boli zase zaznamenané nejaké skutočnosti návštev, ktoré tu chodili rádovo pred 100 rokmi. Maďari, Nemci, Rakúšania, to boli bádatelia, to boli ľudia takí možno ako
teraz aj tí, že sem prichádzali s otázkami hľadania pravdy. A tam je ďalší zaujímavý záznam, že práve v podzemných chodbách sa našli nejaké kostry a boli teda podložené potom analýzou, že to boli ženské kostry. Takže v tej knihe konkrétne doktor Jozef Kočiš sa domnieva, že sa tam mohli nájsť práve tie kostry pochovaných dievčat, ktoré umučila Bátorička. Očitý svedok potvrdil lekárskú expertízu, podľa ktorej šlo o kosti dievčat. To by svedčilo o tom, že Bátoriová a jej pomocníci aj priestory pivnic používali na odpratávanie obetí. Ideme ďalej, do vedľašej miestnosti. Povedať? Komunikácia s duchmi nám dnes ide na jednotku. Dostávame ďalšie slová. Povedať, že chce nám teda on niečo povedať, alebo mám niečo povedať ja sám. Povedať? Povedať? Čo nám chceš povedať? Počul si to? Áno, niečo som tam počul. Že povedať. Čo nám chceš povedať? Som ten istý hlas. Stále, už tretíkrát ten istý hlas. Tým podzemným priestorom, áno, ešte teda tú informáciu, že neboli to len samotné pivnice. Čachtice majú dômyselný, alebo mali, teda musíme to tak povedať, že v minulosti dômyselný systém tzv. Úkrytových pivníc, kde sa považovali teda chodby, ktoré boli poprepájané a slúžili k tomu, aby obyvateľ tej nehnuteľnosti sa dostal do svojej pivnice a vedel sa presunúť niekde inde do bezpečia. To bola jedna vec. Druhá vec, samozrejme, keď to boli stovky metrov, možno niekoľko kilometrov chodieb, tak mohli niektoré tie časti poslúžiť aj na úplne iné veci, ako transportná chodba na únik, na odpratávanie. To bol ten záznam historicky, keď tam našli kosti práve v tej časti pod Nádažďovským kaštielom, kde boli a kde sú ešte aj doteraz zachovalé určité časti tých chodieb. Typ väzňov! Typ väzňov! Typ väzňov! Akí väzni? Boli tu niekedy nejakí väzni? Ale boli tu nejakí ľudia väznení, nie? No možno... Nechceli ich Turci náhodou väzniť? Záhada je týmto pádom vyriešená. Posledné dve slová, ktoré dostávame v momentoch hneď po sebe, dávajú význam. Ak si zosumarizujeme všetky slová, tak sme dostali význam toho, že duch tohto muža nám hovorí, že som prvý, ktorý tu má zostať a chce mi povedať, že tu bol nejakým typom väzňa. Prvý kto? Sme tu prví? Ďakujeme. Typ väzňov. Možno to znamená niečo iné, ale treba brať ohľad na to, že vo svete duchov sa nestáva často, aby sme nahrali jeden hlas viackrát a nie to ešte s hlbším významom. Možno sa len sám skrýval pred Turkami. Koniec koncov, nech to má význam, aký chce, nám sa podarilo zaevidovať fenomenálny prejav duchov Čachtickej kúrie. Slová, ktoré sme zaznamenali sú: prvý kto? Sme tu prví? Ďakujeme. Zostaň. Čo? Zostaň? Povedať, že Povedať? typ väzňa. Typ väzňov. A to prichytenie pri čine je konkretizované, že videl, ako tam priamo týra, mučí dievčatá a niektoré sa potom našli, ktoré už boli mŕtve a niektoré, ktoré boli, ako tam je písané, že pripravené na neskoršiu udalosť, čiže ako keby systematicky správené. Podľa historických záznamov, ja samozrejme tu väčšinou knihy, ktoré sme si prečítali, ale opäť oddeliť nejaké romány od literatúry, faktu, tak tam vraj Turzo potom na druhý deň spravil teda nejaký ten záver celej tej kauzy a aj s tou správou obce, mestečka Čachtice, predniesol tú reč, že videl a následne teda odsúdil na doživotné väzenie, na niektoré, ktorý sa zatváralo zrejme na vojenské obranné pevnosti, lebo nemohla byť zatvorená napríklad niekde tu v tej pivnici dole. Takže využili na to necelé 3 km vzdialený Čachtický hrad, kde bola odvedená, zatvorená, strážená s tým, že tam má dožiť, aby
nejak si uvedomila možno hrôzu týchto činov. Ale tá celá kauza má ďalšie nejaké pozadia, zákutia, ale k tej otázke konkrétnej, čiže áno, podľa toho všetkého tu vyhrabali niekde teda nejakú tú obeť a ukázali tým ľuďom, že áno, robila to. Je to historická téza od doktora Jozefa Kočiša, riaditeľa štátneho archívu v Bytči v minulosti. Sú tu aj nejaké ženy? Zomreli tu nejaké ženy? To bol čo? Netopier či tieň? Keby sa niečo myhlo predo mnou teraz. Nie som sa pozrel. Ty si nevidel nič na kamere? Kokos. Vieš, čo si pripadám? Ja keby som bol... Tu lietajú okolo mňa normálne. Nemusíš vidieť nič, ja cítim energiu priamo okolo mňa teraz, hneď. Priatelia, veľmi dôležitý aspekt, na ktorý treba brať ohľad, je ten, že sme na mieste, ktoré je historicky späté s tragickými udalosťami. Dovolím si tvrdiť, že niektoré udalosti, ktoré sa tu diali, alebo respektíve to mučenie tých mladých dievčat, spomínali sa aj nejaké panny. Máš nejaké informácie o tomto, že boli tu umúčené tieto panny? Tie informácie sú podľa mňa pravdivé, pretože už na Čachtickom hrade sa nám prejavili evidencie, ktoré nám naznačili, respektíve dokázali to, že tie duše zblúdené tam sú. Verím tomu, že budú dneska tu tiež. A teda ešte raz sa pýtam, myslíš si, že tie duše sú na tomto mieste tiež rovnako ako na Čachtickom hrade? Tak treba zobrať jednu vec, áno. To mnoho návštevníkov nevie, keď sem prichádzajú, že Alžbeta Bátoriová na Čachtickom pánstve počas svojho pobytu nebývala na hrade, ale obývala kaštiel, ktorý bol 100 metrov odtiaľto. A pokiaľ máme veriť tej udalosti, ktorá sa tu stala 29. decembra 1610, ktorá je zaznamenaná, môžeme si ju nájsť v štátnom archíve v Bytči. Je to list vtedajšieho druhého najvyššieho muža v Uhorsku, Palatína Juraja Turzu, ktorý prišiel podľa toho listu neohlásene sem do Čachtíc zo svojej cesty z Bratislavy smerom do Bytče s cieľom ukončiť celú tú kauzu a často sa tam opakuje slovo in flagranti, to znamená, že ju tu prichytil priamo pri čine. Priatelia, ako ste si stihli všimnúť, dostávame priamo výpoveď z prvej ruky od človeka, ktorý sa o toto miesto zaujíma, spravuje ho a respektíve ho vlastní, nazvime to tak svojským spôsobom. A tieto informácie sú pre nás veľmi dôležité z jediného dôvodu, pretože keď sme točili Čachtickú pani pred 2 rokmi, sme zaznamenali rôzne evidencie, rôzne záznamy alebo prejavy paranormálneho fenoménu, ktoré podľa nás a hlavne podľa mňa sa domnievam, majú veľmi spoločné s týmto miestom. Je to žena? Je to muž? Ty kokos, počúvaj ma, normálne nával energie na mňa, normálne nával energie, tuto pri ľavom pleci, normálne, keby o mňa niekto takto zavadil. Normálne, keby o mňa niekto zavadil. Prísam Bohu, tuto, jak si hneď položil otázku, tak o mňa zával, ty kokos, úplne, čo? Miro, prosím ťa, povedz nám, aká história, aký príbeh sa spája práve s týmito miestami, kde sa nachádzame. Na začiatku snáď povedať, že nič sa nevyrovná tej atmosfére, ktorú návštevníkovi poskytne Čachtické podzemie. Alebo vôbec teda pobyt pod zemou, akékoľvek rozhovory na povrchu sú úplne iné, ako keď sa dostaneme sem do týchto priestorov. A nemusia to byť len konkrétne tieto priestory. V Čachticiach takýchto miest bolo a stále je určite veľa, ale pre verejnosť oficiálne sa dá dostať do tejto časti pod Drugetovou kúriou. Trifield.
Detektoris. Klasická výbavička. Miligausy sú. Toto tu. A keby náhodou K2. Vidíme to aj na návštevníkoch, ktorí sem prídu, že počas rozhovorov v záhrade je to úplne niečo iné a využiť ten potenciál, ktorý dávajú tieto temné priestory práve v spojení s historickými informáciami a možno aj s tými legendami, pretože existuje veľa literatúry, ktorá je formou románu. Príklad Jožo Nižniansky, Čachtická pani. A táto ovplyvnila milióny československých čitateľov a veľa toho deja sa odohráva v chodbách podzemných, v temných miestach, kde hrozia rôzne nebezpečenstvá, kde sú v tých tajných chodbách prepadliská, kde to cítiť zatuchlinou, kde to cítiť mŕtvolným zápachom. Tak toto je tá kniha a mnoho ľudí si to potom predstaví, keď prídu sem do týchto priestorov a potom samozrejme je priestor aj na tie otázky, ktoré by sme si možno na povrchu ani nepovedali, o tých záhadách, o tom medzi životom a smrťou. A opäť je to zaujímavé, že to množstvo ľudí, ktoré sem príde, tak sú rôzne typy ľudí. A o to zaujímavejšie je pre nás, keď mnohí ľudia ako keby cítili tú atmosféru toho miesta a mnohokrát sa potom práve dostaneme aj na tie otázky, na ktoré možno aj vďaka tvojej návšteve sa tu zodpovie, že dostanú ľudia informáciu, na ktorú čakajú. Pretože kde je tma a kde je príbeh, tak to je ešte zaujímavejšie. Aha, dobre, vysvetlené. Takže priatelia, konečne je tu moment, na ktorý sme všetci čakali. Konečne nastala hlboká noc, kedy sa začína oficiálne vyšetrovanie s rôznymi detektormi, zariadeniami, ktoré už máme po všetkých miestnostiach nachystané. Čiže je dosť možné, že už aj počas tohto vyšetrovania, respektíve počas nahrávania tohto rozhovoru, môžeme niečo zaznamenať. Veľmi dôležité je, treba klásť dôraz na to, aké otázky budeme klásť, s kým budeme jednať a akú odpoveď dostaneme. Toto je veľmi dôležité, pretože ešte som len rozchystával techniku, ako ste si mohli všimnúť, už sú tu aj pohybové senzory, respektíve multifunkčné guličky, ktoré reagujú na dotyk. Čiže keď niečo od ne zavadí alebo niečo sa ich dotkne, môžu sa rozsvietiť. Takisto to máme aj v ďalšej miestnosti a už teraz len čakať na nejakú odozvu. Takže začíname a mňa by zaujímalo, či tu je nejaká energia s nami, či sa tu niekto s nami nachádza. Ak tu niekto tak je, prosím ťa, dotkni sa niektoré z týchto zariadení, ktoré tu sú a oni ťa zaznamenajú. Mojich sledovateľov hlavne zaujíma to temno, tá mystéria tohto miesta. Máš ty nejakú skúsenosť s niečím strašidelným konkrétne z týchto miest? Ja som strávil za obdobia činnosti tu pod občianskym združením Čachtické podzemie desiatky hodín za mňa, ale vo všeobecnosti aj za týchto našich členov, že nieraz bol prípad, kedy sme prerušili brigádu, alebo napríklad ako zablikalo svetlo a podobne a dávalo to takú tajomnosť aj tým brigádám, že to bolo úplne niečo iné, ako keď sa brigáduje niekde vonku. Daj nám nejaké znamenie, že tu niekto s nami je. Ak dokážete počuť môj hlas, prosím, vydajte nejaký zvuk, alebo spravte nejaký zvuk, dajte o sebe vedieť. Bátorička, je tu tvoja duša? Alebo je tu niekto z tvojich poddaných, ktorého si zabila?
Ak chceš, môžeš mi odpovedať. Nie som tu preto, aby som ti ublížil. Chcem len komunikovať a nadviazať nejaký dôkaz nejakých zblúdených duší, ktoré sa tu majú nachádzať. Počuje ma tu niekto? Chce so mnou niekto nadviazať komunikáciu? Poďte, som tu sám. Priamo pre vás. Komunikujte. Urobte nejaký zvuk, nejaký buchot. Tak zase mám taký pocit, jak skoro na každom vyšetrovaní, že sa mi tak ťažšie dýcha. Neviem, či to je kvôli tomu, že sme v podzemí, ale nie veľa lokalít sme natočili, kde sme natáčali v podzemí a ťažko sa mi dýchalo. Aj v sanatóriu v Sokolovciach tam bolo tiež také temno a tuto je to tiež podobné. A zase ako keby na hrud sa mi to upína. A zase ako keby na hrud sa mi to upína. A zase ako keby na hrud sa mi to upína. Sa mi zdalo, že som niečo zaznamenal, nejakú horinu alebo korbu. Tak sa pozri a preto si to pozri sa na to. Chcem to hneď teraz vidieť. Skús sa vrátiť späť a skús sa pozrieť. Ty sa tak poobzeráš a tam podľa teba naľavo. Ty si to teraz videl? Také temno a tu je to tiež podobné. Odtiaľ toto pôjde dole. Odkiaľ? Teraz. Hej, aha, hej. Daj to ešte raz. Také temno a tu je to tiež podobné. A zase ako keby na hrud sa mi to upína. Wow. Čo ti Ešte ani nezačalo úplne vyšetrovanie, priatelia. A tuto v týchto miestach, zasvieť sem, tuto letela biela anomália. Môžeme si dovoliť tvrdiť, že to je orb, taký menší, ale intenzívny, pretože svietil strašne silno. A toto sú priestory. Tuto sú priestory, kde to krásne preletelo. Ďakujeme za prejavenie. Netrvalo to ani tak dlho, pravda? Wow. Hneď v ten moment, Dafo, keď som hovoril, že niečo cítim, ako keby na hrudi, tak tam niečo preletelo. Videl si to? Wow. Ďakujeme. Fú, takže zase moje zmysly ma neklamú a toto som rád, že sa to deje. No škoda, že to detektory nemajú. Nevadí, nie vždycky sa znamenajú detektory, preto tu máme kamery s nočným videním a s normálnym videním, takže wow. Máš takú silu rozsvietiť niektoré z týchto zariadení, ktoré tu sú? Prosím ťa, urob tak. Vieš priblížiť na ten... Vidíš na to, či? Detektor nechám zapnutý, skúsim spirit box, lebo to vyzerá dosť zaujímavo. Skúsim spirit box, že budeme počuť nejaký zvuk, takže priatelia... Za tebou sa rozmýkala gulička. Máš to? Pozri, máš ju tam? Videl si to? Máš to natočené? Pred chvíľočkou som vyzýval duchov, aby nám rozsvietili hociktoré zariadenia. Pozerajte sa za mňa. Prosím ťa, dotkni sa niektoré z týchto zariadení, ktoré tu sú a oni ťa zaznamenajú. Takže priatelia... Za tebou sa rozmýkala gulička. Máš to? Pozri, máš ju tam? Zapamätajte si, že za tie roky lovca duchov som sa naučil s duchmi komunikovať, cítiť ich a zároveň sa ich aj zbaviť. Niekedy, a to ja to tak chcem, že strávim tu dlhší čas, áno, povedzme len nejakou prípravou expozícií, alebo teda v minulosti to boli tie dlhšie brigády, kedy sme strávili čas v podzemí a keď človek má nejaké vedomosti, niečo načítané, tak ono sa to potom o mnoho intenzívnejšie zohľadňuje tu v týchto priestoroch. Čiže to si človek automaticky kladie tie otázky, či tu, hoci som tu sám, či som tu skutočne sám, či tu nie je ešte niekto s nami. Pretože, tak ako si dobre povedal na povrchu, toto sú miesta, kde sa môže nahromadiť nejaká tá energia, ktorá sa tu cíti možno bezpečne a príjemne v týchto miestach, ktoré sú oddelené od toho denného svetla, ktoré sem neprenikne do týchto temných miest. Takže je to otázka, ktorá láka a podľa mňa bude zaujímať aj stále návštevníkov, ľudí, ktorí sem chodia.
Priatelia, noc v Čachtickej kúrii ešte nenabrala ani na otáčkach a pozrite, čo sa deje. Najprv svetelná anomália tuna, petelica, tam sa rozsvietilo svetelko, ktoré reaguje len na pohyb a nikto v tej miestnosti nie je. Takže priatelia... Za tebou sa rozmýkala bolička. Wow, máš to? Pozri, máš ju tam? Takže mi prosím vysvetlite vy, ako sa to mohlo stať. Dobrý večer, počuješ môj hlas? Chcem počuť ten tvoj. Kto sa mi to tu zjavil pred chvíľou? Kto sa mi zjavil pred chvíľou v týchto... Poď k nám a rozprávaj. Do tohto, povedz niečo. No tak, nikto ti nechce ublížiť. Bátorička, si tu ty? Alebo je tu Ficko? Chceš mi povedať niečo o tých mŕtvych mladých dievčatách? Koľko tiel mladých dievčat tu je? Alebo tu bolo? Povedz mi. Prosím, poď ku mne. Poď do mojej blízkosti. Sleduj kamery. Preleď tu. Zjav sa ako svetelná anomália. Niečo. Alebo povedz niečo. Zasvieť s tým. Reagujem na tvoju energiu. Poď použij moju energiu a objav sa. Echovox je aplikácia, ale overená aplikácia, vyrobená Billom Chaplom a prostredníctvom nej dokážeme počuť hlasy, takže poďme to skúsiť. Najprv položím otázku a potom budem používať aplikáciu. Kto sa mi tu prejavil? Povedz mi svoje meno. Chce s nami niekto rozprávať? Rozsvieť jednu z týchto vecí, ktoré sú na Zemi. Tu je svetlo, tu je baterka. Skús ju zhasnúť. Poď, vyzývam ťa k tomu. Skús zhasnúť toto svetlo. Z miesta, kde som pred sekundou klačal, práve odlieta svetelkujúca gula, ako keby som ju tam za sebou zanechal. Ak máš takú silu, poď prosím ťa, správ to. Dotkni sa tohto zariadenia, ktoré svieti, a skús ho vypnúť. Budem ti veľmi vďačný, skús to vypnúť. Všimnite si, ako jeden orb do mňa vletí, pokiaľ si druhý len tak preletí na vôkol. Alebo co spravíme inak, ja ho zhasnem a ty ho zapni. Ja som ho vypol, skús ho zapnúť. Zase na mňa niečo leze, ty kokos. Také zvláštne, tak tuto zase na hrudi, také sa cítim, ako keby ma niečo postupne vyciciavalo, ako keby. Zvláštne to je. Pomaličky sa blížiš? Potrebuješ chvíľku času? Nech sa páči, máš ho. Tak poď. Rozsvieť to, alebo čokoľvek. Alebo sa prejav nejak inak. Nech sa páči. Máš tu XY príležitostí a spôsobov. Julian? Je tu nejaké historické meno, nejaký Julius alebo Julian? Spája sa tu niečo s históriou, meno Julian alebo Julius? To si človek automaticky kladie tie otázky, či tu, hoci som tu sám, či som tu skutočne sám, či tu nie je ešte niekto s nami, pretože tak ako si dobre povedal na povrchu, toto sú miesta, kde sa môže nahromadiť nejaká tá energia, ktorá sa tu cíti možno
bezpečne a príjemne v týchto miestach, ktoré sú oddelené od toho denného svetla, ktoré sem neprenikne do týchto temných miest. Možno, že to je duch nejakej duše, ktorý sa volá Julian alebo Julius. Mužské hlasy, ktoré sme zaznamenali v hornej časti kúrie, možno patrili práve Julianovi. Kto vie? Prvý kto? Sme tu prví? Ďakujeme. Čo? Zostaň? Povedať? Typ väzňov. Bom, kosť. Boli tu niekedy nejaké kosti, alebo nejaké lebky, alebo niečo podobné? Ukrývali tu pred Turkami, habánske deti. Habánske deti sa ukrývali pred Turkami. Mohol by si ísť, prosím ťa, sem máš mikrofón. Poď sem túto, aby ťa aspoň pravil. Povedz mi, kto boli habánske... Že útok! Útok! Pozri, útok, slovo útok. Toto dáva súvis. Pre mňa to je súvis, pre teba nič, pre mňa to znamená veľa. A kde sa tu skrývali pred Turkami? Pred kým sa tu skrývali? Pred Turkami. Oni tu kedysi bývali a napadli ich Turkovia, tak si akože spravili pivnice a mali to vlastne ako chladničku na potraviny a ukryt. V tento moment je mi už úplne jasné, že to všetko, čo cítim a všetko, čo naše zariadenia potvrdzujú, ako aj naše kamery, má s týmto niečo spoločné. Zariadenie napísalo slovo bone, čo z angličtiny znamená kosť, a v dávnych dobách tu boli mŕtve telá habánskych detí. Takže nepochybne tu boli aj ľudské kosti. Veríme, že po takýchto dôkazoch a súvislostiach v silu našej dôveryhodnosti a reputácii veríte už aj vy. Šľachtice majú dômyselný, alebo mali, teda musíme to tak povedať, že v minulosti dômyselný systém tzv. Úkrytových pivníc, kde sa považovali teda chodby, ktoré boli poprepájané a slúžili k tomu, aby obyvateľ tej nehnuteľnosti sa dostal do svojej pivnice a vedel sa presunúť niekde inde do bezpečia. To bola jedna vec. Druhá vec, samozrejme, keď to boli stovky metrov, možno niekoľko kilometrov chodieb, tak mohli niektoré tie časti poslúžiť aj na úplne iné veci, ako transportná chodba na únik, na odpratávanie. To bol ten záznam historicky, keď tam našli kosti práve v tej časti pod Nádaždejovským kaštielom, kde boli a kde sú ešte aj doteraz zachovalé určité časti tých chodieb. Dobre, a v týchto podzemných tuto boli aj mŕtve tela? Hej. Koľko ich asi bolo? Neviem vôbec. Often, často. Ako dlho sa to tu dialo? Často sa to dialo? Alebo dlhé roky sa to dialo? Dlhé roky sa tu ukrývali. Ja sa nečudujem, že tu cítim nejaký tlak na hrudi. Ťažko sa tu dýcha nielen kvôli tomu, že sme v podzemí a je tu vlhkosť a žiadne podmienky k životu, hej? Koľko ročné to mohli byť deti? No tak od 6 až do 15. Od 6 do 15 rokov. A tu boli nahromadené tie tela, alebo? Hej. Ty kokos. Habanské deti vo veku od 6 do 15 rokov tu boli. Asi ich tu skladovali, neviem. V podstate, keď si to zoberiem tak, keď nad tým rozmýšľam, tak je tu dostatočný chlad na to, aby tu to mŕtve telo chvíľku vydržalo a nezačalo sa... Čo sa vypila baterka? Pozriem, že ti blíka. Čo si mal hodinu 10 si hovoril, ne? Vycúslo ti baterku? Pozerám, že už ti. Sektor! V tomto sektore hovorím o mieste, kde sa práve teraz nachádzame a slovo mi napísalo sektor, ako táto miestnosť, sektor, v ktorom sa tie tela ukladali, takže všetko je relevantné, toto je neuveriteľné, úplne súvis, priatelia, súvis s tým, čo sa tu dialo, súvis. Wow. Pozri. Teraz som zapol, jak som povedal, aha, gulička, tak... A ešte to máš nahraté? Nemáš ten detektor? Ktorý? Ten krokový. Je tam vzadu? No, niekde tam je, hej. Dokážeš rozsvietiť aj tú druhú kuličku, tam čo je vzadu, čo si rozsvietil pred chvíľkou, alebo rozsvietila? Idem na Spirit Box, poďme rýchlo. No, točím si.
Takže nejaký hlas dostaneme. Už vidíme, že sa tu začína niečo diať. Povedz, čo si, kto si. Priatelia, energia tu začína žiť, začína ovládať atmosféru. A my tu dnes večer nie sme sami. Poďme sa pozrieť do vedľajšej miestnosti. Kde sa práve teraz nachádzame? Sme pri obraze, ktorý je neoddeliteľnou súčasťou našej expozície. Vznikol v roku 2016. Bolo to taký ústredný obraz, nie je to nič historické, je to novodobo spravené. Nechali sme to tu, aby sme videli, povedzme, ako na to pôsobí atmosféra takto v podzemí. Ale vzniklo to na predstavenie, ktoré sa volalo Krvavé slzy, preto z toho aj vidno na tej tvári grófky krvavú slzu. Čo je ale dôležité, a to si už spomínal, ono tu je stále tma, ale je úplne iné, keď sem vchádzajú ľudia za slnečného dňa a vonku vnímajú, že je svetlo. A druhá vec je, keď robíme práve niektoré také temnejšie prehliadky po západe slnka. To úplne ináč ovplyvní situáciu a tam sa potom aj častejšie objavujú informácie, ktoré, keď je to len sviečky, minimum svetla, tak je to o mnoho tajomnejšie. Bátorička, ak chceš, použij podobizeň tejto ženy na obraze. Povedz nám niečo. Poď, pozerám sa do tvojich očí. Chceme počuť hlas dieťaťa, ktoré tu zomrelo. Teraz máš príležitosť povedať, prečo ťa zabili. Kto ťa zabil? Počul si jak detský výkrik? Nie. Wow. Detičky, nemusíte sa báť. Už sa nemusíte trápiť. Vaše duše môžu odísť z týchto miest. Zabila vás Bátorička, alebo niekto iný? Alebo Turci? Keď zoberieme celkovo ten pohľad na tú atmosféru tu v podzemí, tak nieraz sa stane, že ako keby tu niekto niečo videl, áno, že myhol sa tieň, alebo tam sa niečo objavilo. Áno, môže to pôsobiť aj tým, že človek je úplne v inom prostredí, pod dojmom krvavej legendy. Ale je zaujímavé, že stalo sa to napríklad dospelým ľuďom. Stane sa to, že malé dieťa sa aj akože bojí, že nechce ísť ďalej, ako keby niečo cítilo. Videli sme to dokonca u zvieraťa, áno, psík. Tam sa pohyboval, ale do chodby, kde sme išli, ako keby ho museli ťahať, nechcel ísť, opäť zase na druhej strane v pohode, tam ako keby niečo cítil. Takže hlas som nedostal žiadny. Po chvíľkovej komunikácii na Spiritboxe som hlas nedostal žiadny. Ani na jednom zariadení, ani na druhom. A teraz si kladiem otázku, že či sa ma boja, alebo je ešte stále skoro na nich. Pritom je už hlboká noc. Ja si myslím, že budeme sa pohybovať ešte po viacerých miestnostiach, respektíve po celých priestoroch tuto v podzemí. A možno, že niekde inde na nás niekto alebo niečo vyskočí. Na jednej strane je to taká irónia osudu, že zomreli tu tie deti a my sme ich teraz prišli ako vyslobodiť, by som to mohol nazvať, pretože touto komunikáciou im dávame možnosť, aby sa ich duše a všetko to trápenie odtiaľ to dostalo von. Je to fascinujúce a zároveň veľmi smutné. Hoši, ja hovorím chvíľku pauzu. Po nejakej dobe vyšetrovania sme sa rozhodli, že si dáme krátku pauzu a tak sme nechali kamery voľne bežať s dúfaním, že niečo nahrajú. Po chvíľke sa podaril prvý úlovok vo forme blikajúcich svetiel priamo pred figurínou, ktorá onedlho bude aj miestom doposiaľ asi najväčšieho dôkazu prítomnosti poltergeista.
Laser na pohyb bol pevne upevnený na zemi, keď v jeden moment nad ním sa zjaví letiaci orb, ktorý letí z dola nahor. Tam začne meniť smer priamo k laseru a ten následne spadne. Tento poltergeist úkaz je jednoznačným dôkazom toho, že duša zamierila priamo k nemu a zhodila ho. Čiže keď sem prídu aj ľudia so zvieratami, psíkovia väčšinou sú to, takže či môžu ísť do podzemia. Hovorím, áno, poďte a sledujte, ako bude vnímať, pretože i to zvieratko má možno nejaký vnem, ale každopádne tie informácie sú pre nás zaujímavé, pretože nás držia stále v nejakom tom napätí, že sme v netradičnom mieste. Sú nejaké výpovede o tom, že sa tu mrhajú, hýbu čierne tiene, alebo niečo takéto strašidelné? Áno, máme to. To nebudem tajiť, že existujú a sú ľudia, ktorí tu majú nejaký zážitok, ktorý nám samozrejme radi povedia, a možno kvôli ktorému sa sem aj vrátia, pretože asi to nebolo také hrozostrašné. Tak vezmime si, že keď som tu a robím tu nejaké úkony, tak tiež by som bol tak samozrejme rád, ak existuje nejaká energia, tak aby bola pozitívna, aby to bolo v nejakom súlade. Pokiaľ sú to často spomínané obete, áno, tak to by nás zaujímalo. Ja zastávam názor, že čokoľvek vyskúšať, aby sme sa dostali k nejakej otázke, lebo kto hľadá nejakú odpoveď, tak musí prejsť určité cesty a toto je jedna z tých ciest, ktorá môže dať odpoveď a pokiaľ to nevyskúšame, tak nebudeme vedieť. Takže zostal som tu teraz úplne sám. Točím si práve záber, tuto, kde nám stále pípa detektor a neviem čo, ale keď som kladol otázku, či sú tu bátoričkyné obete, tak začal pípať senzor. Laser, ktorý keď je prerušený signál, tak pípa. Jednak prvý moment som ho prerušil ja, ale potom ten ďalší nie. Takže je to také zvláštne. Poďte ku mne, nebojte sa. Ani som sa nepohol. Čo to si ty? Do čo ti ako pozerám, že čo to tam je, more. No, a dostali sme sa asi tam, kde sme nechceli, alebo možno, že aj chceli. Je to bátorička? Kto to je? Tak nachádzame sa už v tej zadnej časti pivnic. Stále sme pod tou najstaršou časťou budovy, tej kúrie. No toto nie je Alžbeta Bátoriová, ale trocha mi ju pripomína. Ale je to socha ženy ladných tvarov, čo mohla byť samotná grófka Bátoriová. Každopádne niečo takéto je oživené v románe Čachtická pani a v 4. kapitole sa píše o takejsi soche ženy, ktorá má vo vnútri mechanizmus a bola vyrobená na jediný účel, zavraždiť a pripraviť o život a o krv. Áno, získanie krvi na ten omladzujúci rituál, ktorý je potom opísaný v iných románoch a o ktorom sa stále polemizuje, či naozaj používala krv. O tom, že či sa kúpala, tak to vieme oddeliť už niektoré tie skutočnosti od fikcií, ale ide skôr o to, že
Konkrétne tento nástroj, táto železná panna, bola použitá ako jedna z tých postáv v románe Čachtická pani. A bola to mechanická socha, ktorej hlavnou časťou bol teda mechanizmus vo vnútri a potom dôležitú úlohu zohrával náhrdelník, ktorý mal poslúžiť na prilákanie obete a následne, keď si ho chcela zobrať, tak omylom spustila, alebo nevediac, netušiac, čo sa deje, spustila ten mechanizmus. No a ten slúžil tak, že sa zdvihli ramená a to dievča, pretože bavíme sa výhradne o mladých dievčatách, objala do smrteľného objatia, následne sa prehodil mechanizmus. Poď sa pozrieť na to, poď to ukázať. A jak sa to dievča nemohlo pohnúť, tak a bola pritlačená na hruď tohoto smrtiaceho nástroja, tak potom vyšli z hrude ostré nože, ktoré ju prebodli a spôsobili jej smrteľné zranenie, krv. Píše, že pretiekla potom do vedľajšej miestnosti, kde sa pani Grofka skrášlila. Prečo ma začína boleť hrdlo? Je niekto v mojej blízkosti? Poď, prejav sa. Postav sa predo mňa. Sú tu bátoričky na obete? Ale opäť, pokiaľ sem príde navštevník v tzv. Prehliadke tajomnej, že má v ruke len sviečku, tak úplne ináč to vyzerá. Aj ona, aj prípadne ďalšie kulisy, ako keď je tu povedzme rozsvietené vo veľkom. Čiže je v myšlienkach a človek má potom úplne iné pocity. Po krátkej prestávke sme zapojili našu XLS kameru. Ako som pred ňou prechádzal, tak sa zjavil tento čierny objekt, čo znamená prítomnosť niečoho abstraktného. Sú tu bátoričky na obete? Na otázku, či sú tu aj bátoričky na obete, znova preletí čierna guľa. Ďakujem za prejavenie, kto si? Skvelé na XLS? Poď, rozsvieť mi toto na zemi. Takýto jav som ešte asi nevidel, keď môj vlastný skelet zo mňa vyskočí a stratí sa v priestore. Bola vo mne nejaká duša, ktorú som cítil už predtým. Priatelia, predstavte si, že sem idete v noci, alebo to je jedno, aj teraz je vlastne, nie je ešte úplná hlboká noc, ale v podstate tu je tma stále, alebo vlastne úplne, že bez elektrického prúdu a idete len so sviečkou a naraz sa tu niečo na vás vyjaví, niečo ako takéto. Ja osobne by som si na to dával pozor, ale nech to je akokoľvek, dôležité je to, že už len tí samotní duchovia, ktorí tu sú podľa mňa podporovaní, alebo tá energia sa môže ľahšie prejaviť aj na základe takýchto kulís, ktoré majú vyvolávať strach. A to je to práve orechové, o čom teraz aj hovorím, že tá prehliadka je o tajomne, o mystérii, o nejakej histórii, ktorá sa spája s týmto miestom. A toto je práve to. Niečo, dotkni sa toho takto. Prečo to nesvieti? Toto svieti, toto. Aha. Pozri sa, aká to je hračka, to je pre teba. Poď, rozsvieť mi to. Alebo ukáž sa. Po tomto vyšetrovaní bude musieť prejsť veľkou očistou. Ako sa zdá, nie len XLS, ale aj ostatné zariadenia dnes šlapú na plné obrátky. Ďalšie 2 orby cez celú miestnosť. Zdá sa, že duší je tu viac. Je ešte nejaký zážitok, ktorý by si nám chcel povedať?
Ty si naznačil, že bez elektriky, a to sme veľmi radi, že táto budova je pod správou Krajského pamiatkového úradu v Trenčíne, čiže nie sú tu žiadne moderné zásahy, je naozaj taká, ako bola vybudovaná, čo je veľká vzácnosť. A práve na takýchto miestach sa potom dejú rôzne veci. Tie my zažívame počas prehliadok. A bolo to síce na trochu inom mieste, ale skupina ľudí, ktorej vysvetľujem historické fakty o pobyte Habánov, novokrstencov na šľachtickom pánstve a rozprávame sa o tom, ako celoročne pôsobili v týchto chodbách a využívali ich aj na pracovné účely, aj na ukrývanie sa, náboženské účely. To všetko charakterizovalo túto komunitu novokrstencov, Habánov. A do toho v tej skupine sa potom prihlási, alebo teda ani nie, že prihlási, ale spontánne vykríkne pani, že niečo sa jej dotklo. Áno, a to úplne zmenilo ten charakter tej prednášky, ktorá bola vedená v takom pohodovom duchu. A tá skupina 10 ľudí, teraz ona, že ja som tu niečo cítila. A pani aj prezradila, to bola pani z Českej republiky, áno, že ona veľmi intenzívne vníma a preto chodí po takýchto priestoroch, kde sa dá, podzemia navštevuje. No a aký bol výsledok? Výsledok bol taký, že ja som v podstate sa pripojil k tým ostatným ľuďom a počúvali sme jej zážitky a to je to, že to bolo to atraktívnejšie ako možno o tých samotných Habánoch. Čiže niekedy takíto ľudia, ktorí majú väčší ten vnímanie niečoho, tak sú pre nás tiež prínosom a ľudia ich radi počúvajú. Tam to bol dôkaz. Dobre, takže hovorí sa, že táto bába by mala priťahovať nejakú aktivitu, tak som sa rozhodol s detektorom vyzvať nejakú entitu, dušu, či sa tu prejaví alebo niečo a potom už budeme podľa nasledujúcich evidencií, ak nahráme niečo, ďalej komunikovať. Veľmi by ma zaujímalo, že či sú tu nejaké duše alebo nie, pretože počuli sme už aj z výpovede nie priamého svedka, ale človekom, ktorý sa zaoberá históriou tohto miesta, robí tu sprievodkyňu a povedala nám, že tu boli duše haganských detí. Wow, wow. Nič mi to tu neruší, žiaden signál, priatelia, takže aby ste vedeli. Tu už prichádza moment momentov a ten začína pípaním detektora signalizujúceho predzvesť prítomnosti samotného zla nahromadených duší tohto podzemia. Duše haganských detí. Wow, wow. Ak tu je nejaká zblúdená duša nejakého haganského dieťaťa, cítil som už vopred, že sa tu niečo deje, že tu je nejaký nátlak nejakej temnej energie. Je tu niekto s nami? Prosím ťa, prejav sa nejakým spôsobom. Alebo povedz nejaké slovo, prosím ťa. Dnes je večer, kedy chcem vyslobodiť tvoju dušu. Čo ti je? Ty to čo bolo? Čo ti je? Čo sa stalo, more? Tam sa pohlo niečo? Šok, ktorý som zažil v túto chvíľu, otriasa so mnou ešte dodnes. Najprv alarm detektoru. Wow, wow. A v zápäti na to sa sama od seba pohne ruka figuríny stvárňujúcej vražený nástroj mladých žien. Ja sa pochopiteľne zláknem, ako ja len najlepšie dokážem a vystresovaný sa rozutekám, kde ma nohy odnesú. Máš daha, čo to bolo? Neviem, ja sa ťažko túto zbadám na túto kamery, keďže... Čo ti je? Čo bolo? Čo si nahral? Čo ti je? Ako keby sa tam niečo pohlo, ty Ak si všimnete, tak po pár sekundách zo mne vyletí ešte duša nejakého ducha, ktorá podľa mňa stojí za všetkou touto aktivitou. Zaliel ma studený pot. Ešte jedna otázka. Je toto Bátorička? Alebo kto je táto pani? Tak ako pokiaľ to mám povedať tak úplne popravde, tak je to akože Bátorička, dievča na fotke, mala 15 rokov a príbeh, ktorý fotografka vytvorila, sa volal Prvá obeť Alžbety Bátoriovej. Čiže sme sa tam zahrávali s nejakou možnosťou o tom, že už ako mladá grófka, svadbu mala ako 15-ročná, že mala určitú tendenciu prijímať nejaké násilie a že to mala možno už v krvi od narodenia ako nejakú dedičnú záležitosť. Priatelia, veľmi dôležitá vec. Dneska sa budeme samozrejme zameriavať aj na otázky, na vyšetrovanie ohľadom Bátoričky, ale my presne nevieme, ako Bátorička vyzerala.
Sice v prvej epizóde, ktorú sme točili na Čachtickom hrade, po stopách krvavej gróvky, bola zobrazená nejakým svojským spôsobom, ale druhá vec je tá, že keď už tá čierna entita nemá žiadnu podobizeň, tak my jej tú podobizeň dáme na základe tohto obrazu. Môžeme si vizualizovať, že to bátorička je, aj keď to reálne v skutočnosti bátorička nebola. Ale chcem povedať, že tej entite by sme mohli, tá entita môže použiť podobizeň tejto pani na obraze, alebo tohto dievčaťa, nazvime to, pretože budeme sa pýtať, či sa dokáže duša bátoričky alebo niekoho v týchto katakombách, v tomto podzemí spojiť priamo s týmto obrazom. A čo? Pozri, rýchlo na zázname späť. Dnes je večer, kedy chcem vyslobodiť tvoju dušu. Čo ti je? Ty čo ti je? Čo sa stalo, more? Tam sa pohlo niečo? Máš daha? Čo to bolo? Neviem, ja to ťažko túto zbadám na túto kamere, keďže... Čo ti je? Čo bolo? Čo si nahral? Čo ti je? Ako keby sa tam niečo pohlo, ty Z toho, čo sa teraz stalo, odpadávam, srdce mi bije 600. Normálne tlak mám taký zvýšený, že neviem čo. Priatelia, videli ste, čo sa stalo? Spomínal som, či sa tu nachádzajú nejaké duše zblúdené, že ich dokážem oslobodiť. Že sme tu dnes večer preto, aby sme oslobodili všetky duše, ktoré sa tu trápia, ktoré tu lietajú týmto podzemím. Tu som si sadol na toto miesto, kúsok predtým, ako sa stalo to, čo idem práve povedať, že sa stalo, mi zasvietil detektor úplne do červena. Wow. Musel to byť nejaký nadmerný limit tých miligaussov. A chvíľku na to sa táto ruka pohla, že takto. Bez toho, aby sa aj niekto dotkol. Podľa mňa, myslím si, a nie, že myslím, som o tom presvedčený, že asi najväčšia poltergeist aktivita, akú sme za celú našu éru mali. Figurína má znázorňovať objatie človeka, ktorého si priťahne k sebe a z prs sa vytlačia nože, ktoré majú prepichnúť obeť. Takže tá figurína je synonymom smrti. A nám sa podarilo priamy kontakt so smrťou nadviazať priamo na tomto mieste. Poprosím kameráma na chvíľku, aby išiel na záber so mnou. Takže spravíme to autenticky. Poď sem. Počuj, čo si práve videl? Povedz svojimi slovami, čo si práve videl. Z môjho uhla pohľadu, ako som to točil, tak moc som to automaticky nevidel, pretože kamera, ktorá zaznamená infračerveno, toho videla viac ako ja, pretože ty si bol v takom zlom uhle pohľade, hej. Ale ako si ich vyzýval, tie duše tých detí, ktoré tu zomreli, tak behom pár sekúnd na to si spomenul aj ten detektor, ktorý ti zaznamenal elektromagnetické a statické pole, zaevidovala sa evidencia tohto charakteru a následne na to pár sekúnd hneď si vyskočil. Počujem, ja normálne vidím na teba, že ešte ty si z toho v šoku stále. No, áno, lebo ja som teda nevidel iba tvoja tvár tam svietila na tom závere proste. Hej. Nie, proste. Podľa mňa sa nedokáže ani sústrediť, čo chceš teraz povedať. Som sa toho, jak si vyskočil, pretože moc som toho nevidel ja, ale na druhej kamere to bolo, hádam, lepšie vidieť. Takže to bude, hádam, dobrá evidencia, ktorú do týchto časov som ešte počas tohto natáčania paranormálnych javov ešte nezaznamenal. Ty kokos. Akože ľudia, brutalita. Sám tomu neverím. Som stále v šoku. Pravdepodobne po tomto vyšetrovaní sa bude musieť očistiť. Priatelia, ponúkame vám nami vyrobený očistný set proti negatívnym energiám a na príval pozitívnej energie. Je to skvelá pomôcka k dosiahnutiu harmonického života a osobného šťastia. Cena za set je len 29,90. Viac informácií na našich sociálnych sieťach. Dnes je večer, kedy chcem vyslobodiť tvoju dušu. Čo ti je? Ty čo ti je? Čo sa stalo, more? Tam sa pohlo niečo? Miesto, v ktorom sme dnes vyšetrovali, je najväčšia poltergeist aktivita, akú sme za našu éru nahrali. Toto vyšetrovanie nedalo dlho spať mne,
Dafovi a kameramanovi tiež nie. Príbeh Čachtickej kúrie bol plný duší, od ktorých sme sa dozvedeli zaujímavé informácie a dali nám pocítiť, kto je pánom svojho teritória. Prvý? Čo? Zostaň? Povedať? Typ väzňov. Takže priatelia... Za tebou sa rozmýkala gulička. Wow, máš to? Pozri. Máš ju tam? Sektor, v ktorom sa tie tela ukladali, takže všetko je relevantné. Toto je neuveriteľné, úplne súvis, priatelia, súvis s tým, čo sa tu dialo. Poďte ku mne, nebojte sa. Ani som sa nepohol. Dnes je večer, kedy chcem vyslobodiť tvoju dušu. Čo ti je? Ty k***o, čo ti je? Čo sa stalo, more? Tam sa pohlo niečo? My živí si ani nevieme predstaviť, čo sa odohráva v ríši mŕtvych. Jediné, čo nám zostáva, je prejsť povinnou očistou, ktorá nie je zameraná len proti zlým duchom a energiám, ale predovšetkým na očistu mysle, duše a dosiahnuť tak svoju stratenú rovnováhu. Podzemie zostáva naďalej aktívne a duše v ňom čakajú na svojich návštevníkov. Ďakujeme Mirovi za sprievod a občianskemu združeniu Čachtické podzemie za priestory.